Čo sa vlastne udialo v rámci Európskeho parlamentu počas celého minulého roka? Z vášho pohľadu, čo sa podarilo poslancom kľúčové počas minulého roka presadiť a schváliť? No, bolo tam toho naozaj veľa, pretože to bol veľmi náročný rok. Podarilo sa nám v tom, čo sa dlhodobo venujem, čiže pri ochrane klímy a životného prostredia, posunúť či už ochranu opeľovačov, včiel, ale aj ďalšieho hmyzu a pomoc pri obnove prírody. Podarilo sa nám o mnoho viac sprístupniť ľuďom a tak povedz rozšíriť využitie zelenej energie a tie podmienky na to zlepšiť. Teraz je na členských štátoch, čiže aj na Slovensku, aby to naozaj pretavili do reálnej praxe. Ale aj napríklad, čo sa týka rodovej rovnosti, jedna veľmi dôležitá vec a to je Európsky zákon, ktorý hovorí o pravidlách, ktoré zabraňujú tomu, aby ženy boli znevýhodňované pri odmeňovaní, pretože stále na Slovensku zarábajú pri porovnateľnej pozícii, pri porovnateľnej zodpovednosti menej ako muži, čo naozaj nie je spravodlivé.